Druhá časť dnešného zasadania má už viac menej pracovný charakter. Skôr než pristúpim k jednotlivým bodom tohto druhej časti programu, dovolte mi, aby som vám predstavil zástupkyňu primátora, ktorá zastáva pani doktorka Fitness-Macková. Ako ste počuli aj zo správy volebnej komisie, pani Fitness-Macková získala najvyšší počet hlasov zo všetkých poslancov a myslím si, že to jej dáva právo, aby teda sedela na tomto mieste a vykonávala túto funkciu. Čiže pristúpime k ďalšiemu bodu a to je dopresnenie, by som povedal, toho programu, ktorý budeme riešiť. Čiže v podstate na základe prípravy celého rokovania, ktoré sme robili spolu už so súčasnými poslancami, navrhujem, aby sa vaša druhá časť zasadania riešila týmto programom. To znamená v prvej rade schválenie tejto druhej časti, ďalej je to otázka schválenia návrhovej mandátovej komisie, návrh na poverenie poslancov mestského zastupiteľstva mesta Veľký Šariš na zasobašiaci pri zatváraní manželstva pred matričným úradom mesta Veľký Šariš na funkčné obdobie 2015-2018. Za ďalšie je to schválenie návrhu na zriadenie komisí mestského zastupiteľstva, určenie naplnení práce a voľba ich predsedov a členov. 11. bod je potom rozdelenie ulic poslancom mesta, mestského zastupiteľstva v Veľkom Šariši, rozdelenie ulic alebo pridelenie poslancov týchto uliciach. 12. bod je schválenie plánu vládu primátora a posledný bod je záver. Tak, pardon, môže byť, že sme to prehodili číslo? Záver som tam nedával, dobre. Takže poďme za prvý teda tej tabuli svetenej, čiže záver tam není písané ako ďalší bod. Prosím, kto má nejaké pripomienky alebo návrhy, pokiaľ ide o program, mi sa páči? Ja mám malú drobnú, tak môžem. Bod 11. Návrh na zriadenie komisie mestského zastupiteľstva, určenie naplnení práce a voľba ich predsedov. Takto by znel celý ten bod. A členov, prosím. Prosím vás, potom potreboval som vaše zdôvodnenie, prečo takýmto spôsobom, nakoľko, nie je to, že som chcel do vášho návrhu, ale keď pôjdeme podľa vzoru, ktoré nám poslal metodický návod Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, tento bod znie presne ako je. Po prvé, po druhé, keď sa podívate do nášho rokovacieho poriadku, do štatútu mesta, aj do zákona 369, mestské zastupiteľstvo schvaľuje komisiu. Neschvaľuje predsedov, ale schvaľuje komisiu. My sme mali spolu sedenie so všetkými členmi nášho zastupiteľstva, keď sme si tento problém vysvetlili. Na základe tohto sedenia toto zastupiteľstvo ešte neformálne sa zhodlo na tom, že budeme tento program riešiť tak, ako som ho navrhol. A dokonca sme šli tak ďaleko, že na základe návrhu členov zastupiteľstva boli spracované kandidátky pre jednotlivé komisie. Čiže ja momentálne nevidím dôvod, prečo by sme mali momentálne od tohto dohodnutého programu odstúpiť. Tým skôr, že ako som už spomínal v úvodnom slove, máme pred sebou január, v ktorom potrebujeme riešiť veľmi rýchlo rozpočet mesta. Máme tam ďalšie programy alebo body, ktoré sú terminované časom do 15. januára a v týmto veciam sa musí už zásadným spôsobom vyjadrovať práve, alebo musia sa vyjadrovať komisie. Pokiaľ my dneska neschválime komisie, tak ďalšie mimoriadne zasadanie bude o čo? Že sa znova zídeme a budeme sa znova baviť o komisiách. Máme toľko času. Je tu návrh pána Kaliňána, samozrejme budeme o ňom hlasovať. Potreboval som takýmto spôsobom zdôvodniť tú argumentáciu, že či je to na zváženie tak alebo onak. Pani poslanci sa vyjadrovali, keď sme mali neformálne sedenie ešte, takže dnes je to na vás. Čiže momentálne nechávam v prvom poradí hlasovať o pozmenujúcom návrhu pána Kaliňána, že kto je za to, aby sa v tom, bol 10. či 11. bod? 10. bode, aby sa v 10. bode volili iba komisie a predsedovia, aby tento bod bol vymenený, tak nezvykne ruku, prosím. 2, 4, 6,
6, 7, 8. Čiže kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Traja sa zdržali hlasovania. Čiže bol prijatý návrh pozmeňujúci pána Taliana. To znamená, že v 10. bode sa bude rokovať o návrhu na zriadenie komisí mestského zastupiteľstva, určenie ich náplne práce a o určenie predsedov týchto komisí. Ešte sú nejaké ďalšie pripomienky alebo návrhy k programu? Pokiaľ nie sú, pristúpime k ďalšiemu bodu a to je návrh návrhovej komisie. Čiže do návrhovej komisie odporúčam zvoliť nasledujúcich poslancov. Ako predsedu pána Stanislava Taliana, ako členov pána Mareka Gala a pani Miroslavu Zavodovú. Pani poslanci, dúfam, že vám nebude vadiť, keď nebudeme používať tituly. No takisto voči mňa ako voči vám, pokiaľ chcete registrovať, tak budeme používať tituly. Dobre, prosím. Treba najprv schváliť program a potom... A potom, to sme schválili iba zmenu. Ďakujem. Ešte sa musím učiť. Takže, vracame sa späť, áno. Čiže prvá otázka je, budeme hlasovať o upravenom programe, tak ako bol s návrhom pána Taliana. Čiže kto súhlasí s takto upraveným programom dnešného rokovania, zdvihne ruku. Jednohlasne, ďakujem. Čiže program bol schválený a teraz môžeme ísť na tú návrhovú komisiu. Takže pýtam sa, má niekto nejaké pripomienky alebo doplňujúce návrhy k návrhovej komisii? Pokiaľ nie, nechávam hlasovať. Kto súhlasí s tým, aby komisia pracovala o zložení predseda pán Talian, členovia pán Gala a pani Zavodová, nezdvihne ruku. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? 1. Čiže tento návrh bol prijatý. Ďalší návrh je návrh mandátovej komisie. Do tejto komisie odporúčam zvoliť nasledujúcich poslancov. Ako predsedu pána inžiniera Jozefa Demetera, ako členov pani doktorku Zuzanu Pindež-Mackovú a Františka Žilku. Má niekto nejaké doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechá teda hlasovať. Kto súhlasí, aby mandátová komisia pracovala v prečítanom zložení, kde nie ruku. Ďakujem, je to asi jednomyselné, čiže táto komisia bude pracovať v tomto zložení. V ďalšom bode žiadam teda predsedu mandátovej komisie o predložení správy o uznášania sa schopnosti mestského zastupiteľstva. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené poslankyne, poslanci, vážený prítomný občania mestského Veľká Šariš. Na dnešnom ustanovacom zastupiteľstve je prítomných 11 poslancov z celkového počtu 11. Týmto konštatujem, že dnešné ustanovacie zastupiteľstvo je uznášanie schopné. Ďakujem pánu predsedovi za predloženie správy a tým pádom vlastne žiadam obidve komisie, aby sa ujali svojej práce. Ďalším bodom v programe rokovania je návrh na poverenie poslancov mestského zastupiteľstva mesta Veľký Šariš na sobašiacich pri uzatváraní manželstva pred matričným úradom mesta Veľký Šariš na funkčnom obdobie 2015 až 2018. Mesto Veľký Šariš predkladá návrh, túto funkciu vykonávali poslankyňa Miroslava Zavodová a poslankyňa pani doktorka Zuzana Pindež-Macková. Sú nejaké pozmeňujúce alebo doplňujúce návrhy? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, kto je teda za to, aby tieto navrhnuté poslankyne vykonávali túto funkciu vo volebnom období ruku. Ďakujem, schválené jednohlasne. Dostávame sa k tomu 10. bodu, to je zriadenie komisií. Tam v tom znení, ako bolo upravený ten program, to znamená, že budeme sa zaoberať iba zriadením komisií, určením naplnenia ich práce a voľby ich predsedov. Návrhy si dostali písomne, na cestítke máme pôvodný návrh, tak ako bol spracovaný na zriadenie 8 komisií.
Otváram tým tomuto rozpravu, kto má pripomienky alebo nejaké návrhy, nech sa páči. Prosím. Takže, tak ako bolo na spoločnom stretnutí povedané mojou osobou, tak by som sa vyjadrila ako komisii na ochranu verejného poriadku. Z môjho pohľadu ide o komisiu, ktorá tu svojho času bola, potom komisia, ktorá tu nebola, teraz je tu opäť. Podľa môjho názoru je táto komisia neopodstatnená v súčasnosti. Môjim návrhom je práve zrušenie tejto komisie pre neopodstatnenosť. Chcela by som vlastne aj dôvodiť tým, že vlastne môjim zámerom nie je úplne vylúčiť dozor alebo ochranu nejakým subjektom, ktorí poskytujú určití občania alebo ktorí poskytujú nejaké subjekty, čiže zaoberať sa vecami verejnými, ale môjim návrhom je práve to, že táto komisia je zbytočná z toho pohľadu, že jej úlohy môžu vykonávať aj osoby pracujúce na mestskom úrade, čiže ad hoc vytvorené skupiny. Konkrétne daná skupina, ktorá je zodpovedná v danej oblasti, možno so zástupcami, či už máme pána právnika, prednostu úradu a príslušných teda hovoriteľných ľudí. Čo sa týka teda toho komisie na ochranu verejného poriadku, mám za to, že tak ako som už aj vo svojom volebnom programe ľuďom doručila určité materiály, trvám na tom, aby sa jednak racionalizovala samospráva a ušetrili určité finančné prostriedky. Áno, je to málo, alebo teda menej finančných prostriedkov, ktoré sa vynakladajú na tie komisie na členstvo, ale mám za to, že práve aj takéto šetrenie môže v konečnom dôsledku spôsobiť použitie finančných prostriedkov aj v iných oblastiach. Čiže myslím si, že vykonávanie funkcií v tejto komisii je zbytočné a zbytočné aj platenie funkcií, keďže hovorí, ako som spomínala, jednotliví členovia budú konkrétne menovaní alebo teda poverení práve so zástupcov zamestnancov mestského úradu, čiže budú priamo vybavovať veci. Ich výstupy Komisie na ochranu verejného poriadku sú absolútne nevykonateľné, pretože konečným výstupom je vždy podnet, či už na nejaké priestupkové konanie, ktoré sa realizuje na okresnom úrade, alebo ďalšie konanie, či sú to čierne stavby na oddelení stavebnej výstavby. Čiže v tomto prípade považujem za duplicitnú prácu tak komisie a potom ešte ďalšiu prácu zamestnancov. Čiže tak či tak by sa výstupy tejto komisie dostali opäť k zamestnancom mestského úradu na ďalšie posúdenie a prácu. Čiže v tomto prípade je to podľa mňa komisia zbytočná a jej úlohy by mohli v plnej miere prevzať práve poverení zamestnanci úradu. Čím by sa opäť zjednodušilo fungovanie mesta a zároveň aj vynakladanie finančných prostriedkov. Čiže toľko k môjmu návrhu. Prosím. Čili sme návrh. Tak to niekto vyjadriť. No ja sa iba jednu takúto poznámočku. Pani poslankyňa hovorí, že vlastne by to mali vykonávať zamestnanci mestského úradu. Momentálne zloženie mestského úradu si poznáme. V podstate na úrade neexistuje zložka, organizačná zložka, ktorá proste by túto problematiku takýmto spôsobom mohla šetriť. To po prvé. Po druhé, pokiaľ by sme takúto zložku vytvárali, tak vlastne sme tam, kde proste pani poslankyňa nechce, to znamená, že nebudeme šetriť, ale budeme musieť vykonať nejaké prostriedky. Po tretie, táto komisia, myslím, má však dlhodobú tradíciu. Sú ľudia, ktorí v nej pracovali, sú tu na dokonca, myslím, aj niektorí poslanci, ktorí v tej komisii alebo sa k nej dostali. Takže bolo by dobre, keď sa vyjadrili aj oni, akým spôsobom k tomu dostali. Chce niekto, prosím vás? Pokiaľ nie, tak Môžem, pán primátor, ja si spomínam, mali sme
svojho času ešte aj mestskú políciu. Tým pádom, že sa zredukovala mestská polícia, alebo teda z finančných dôvodov, a som tiež za to, aby som to skrátil, aby tá komisia ostala, pretože má odôvodnenie. Ide o to, že majú to byť aj ľudia. Myslím si, že mohli by sa vyjadriť aj teda zamestnanci úradu, či sú ochotní takýmto spôsobom, ale pre mňa má zmysel, aby táto komisia bola tiež zachovaná, čiže súhlasím s vašim návrhom. Prosím ďalší, ktoré sa vyjadriť. Pokiaľ štátna silnica som vyjadril niektoré komisii na vykovanie sťažnosti a pre ochranu verejného zájmu. Viem ako pán právnik, ale podľa mojich vedomostí tieto dva komisie nemôžu byť zlúčené, ako sú. A ja by som navrhoval, aby sa komisia na vyvolanie sťažnosti zrušila, pretože v minulom funkčnom období myslím, že riešila jeden jediný podnet a v tej činnosti rieši iba sťažnosti na poslancov, respektíve na to. Takže aby sa v prípade takéto sťažnosti zriadila ad hoc komisia, ktorá bude nezávislá, pretože každému poslancovi, ale u primátorovi by mala byť zriadená komisia, ktorá je nezávislá z inej politickej strany. Čiže toto by som ja navrhoval vyhodiť vonku a ten verejný záujem má dané zloženie podľa zákona. Áno, takže máme tu na druhý návrh, týka sa druhého bodu. Takže najprv sme počuli, keď dovolíte tú prvú časť, to znamená otázku komisie na ochranu verejného poriadku. Ešte sa spýtam vás, má ešte niekto nejaké pripomienky k tejto komisii, alebo chce sa to nejakým spôsobom vyjadriť? Myslím, že bolo povedané všetko. Môžeme vyjadriť ešte k tomu, komisii na ochranu verejného poriadku. Jasné, peniaze sú peniaze, ale viem, že mesto by malo aktívne sa zapájať do riešenia konfliktov občanov. Viem, že všetko by malo sa riešiť súdnou cestou. Vieme, aké sú súdne prieťahy a vymožiteľnosť práva v dnešnej dobe. A ja som za to, aby sa táto komisia zachovala, aby bola kvázi nejakým mediátorom medzi nejakými, väčšinou čo viem, nebol som členom tejto komisie, sa riešili spory občanov, aby poslanci a vlastne mesto vstupovalo do týchto sporov a snažila sa ako nejaký mediátor, aby sa tie hrany nejak a strany dohodli, aby nevyhrocovali sa do fakt súdnych sporov a iných takých, ktoré proste potom ešte viac prievajú ohňa do ohňa. Takže ja som skôr na zachovanie aj z toho, že tam mestská polícia u nás chýba a kvázi nevyzerá, že by bola čo najbližšej dobe zriadená. Ja už mám na to vysvetlenie, aby vlastne som prezentovala celý návrh, tak ako som to myslela, aby páni poslanci chápali, že môj návrhom nebolo teraz občanom nepomôcť, alebo sa ich problémom nezaoberať. Ja som skôr mala na mysli to, aby tu nebola komisia navyše, ktoré prácu môžu vykonávať iní ľudia, teda práve pracovníci mestského úradu, ktorí sú taktiež mnohí z nich občanmi aj práve mesta Veľký Šáriš a práve aj takýmto priamym spôsobom by sa podieľali na riešení ich problémov a priamo aplikovali aj svoju agendu a zapracovali dané problémy aj do svojej agendy. Mojím návrhom nebolo zrušiť komisiu s tým, aby sa problémy občanov teraz nejakým spôsobom stredili alebo posúvali ďalej, alebo sa nimi nezaoberali, alebo sa nimi ktokoľvek nezaoberal. To vôbec nebolo tak myslené, ale práve preto, že práve som myslela na to, že sú to pre mňa z môjho pohľadu hoď v malom rozsahu, ale aj to sú nejakým spôsobom vynaložené peňažné prostriedky, ktoré by mohli byť použité iným účelom a iným smerom. Takže to je len do vysvetlení. Zuzana, môžem sa opýtať, ak prakticky by si to chcela vlastne zrealizovať? Prakticky som myslela tak, že
zodpovedný za ad hoc prípravu danej komisie, ktorá by riešila prešetrenie sťažností, by bol zodpovedný prednosta úradu. On by určil osoby, ktoré šli tú sťažnosť alebo tú konkrétnu požiadavku občanov riešiť na konkrétne miesto v závislosti od pracovnej činnosti. To znamená, ako som vravela, či už by to bola bytová otázka, otázka stavebnej činnosti a tak ďalej. Máme tu veľa odborov na úrade, kde pracovníci sú kompetentní riešiť danú problematiku, čiže by aj priamo povedali aj z hľadiska fungovania a možností mesta, pretože výsledky danej komisie tak či tak putujú ďalej. To znamená, či už na mestský úrad a podobne nám tu na zastupiteľstvo. Hovorím, že tie výsledky sú nevykonateľné. Tá zápisnica tak či tak skončí buď u nás, alebo na príslušnom oddelení mesta. Hej? Čiže ďalej sa s ňou pokračuje. To znamená, že chcela som ušetriť tento bod, aby to boli ad hoc zvolení ľudia, určení napríklad prednostom úradu, ktorý zaraďuje prácu, rozdeľuje teda činnosť, riadi činnosť úradu a takýmto spôsobom vytvoril komisiu, napríklad za súčinnosti právnika mesta a príslušných teda zamestnancov, ktorí by priamo šli na to miesto vyriešiť daný problém, teda zaoberať sa problémom. Čiže to bolo z môjho pohľadu nie možnosť vylúčenia, alebo teda, že problematikou sťažnosti občanov sa teraz nebude nikto zaoberať, čiže toto nie. No, je tu názor na názor. Opakujem znova, sú tu nás skúsenosti, ktoré boli z hľadiska funkčnosti mestského úradu. Mestský úrad má vymedzené kompetencie, má vymedzené každé oddelenie, každý službe funkcionár na mestskom úrade. Zatiaľ teda jediný, ktorý má kompetenciu spojenú treba s takýmto riešením nejakých priestupov a podobne, je právnik. Ostatní môžu byť prizývaní ako odborníci, čo sa robí aj teraz, myslím, keď tie komisie zastupujú, alebo si to proste zasadajú, že si prizývajú odborníka po tej stránke, aby vysvetlili pravidlá. Nechcem komentovať ďalej, ako to nediskúšim momentálne, pokiaľ ešte máte nejaký názor, nech sa páči. Vypočul som si, ako... Ďakujem. Pán Dráv, prosím. Ja som sa zapojil do diskusie k tomuto. Výstupy všetkých komisí spracovávajú príslušné oddelenia mestského úradu. Takisto aj tejto otázka je, či vylúčime poslancov z mediácie medzi občanmi, alebo ich nevylúčime. Asi v tomto zmysle, ja sa na to tak pozerám. Dobre, ešte aká otázka, pripomienka. Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať o tomto bode, kto je za to, aby táto komisia bola vyškrtnutá zo zoznamu komisí a aby sme ďalej nerokovali, nezvihne ruku. 1, kto je proti? Ďakujem, zdržal sa hlasovania, čiže 7 bolo proti, 1 sa zdržali. Takže tento návrh nebol prijatý, komisia teda bude pracovať. Ďalší návrh bol tých komisí na vybavovanie sťažnosti a pre ochranu verejného záujmu, bolo zdôvodnené. Zase otváram diskusiu k tomuto návrhu. My sme pôvodne ešte som do situácie, pôvodne bola ešte jedna komisia, bola samostatná komisia na vybavovanie sťažnosti, My sme teda dali dohromady, nakoľko komisia pre ochranu verejného záujmu vyplýva do zákona. Tá komisia na vybavovanie sťažnosti bola, takže viac menej dosť zvyku sme ju tam posunuli ďalej, ale už to ma ja počul argumenty, ktoré proste majú svoju váhu, takže prosím, nech sa páči ďalší. Ja len tvrdím, že tie dve komisie spolu byť nemôžu. Sama by som chcela povedať, že sa tiež by tam mohol povedať z môjho pohľadu. Nevidím dôvod, aby tieto komisie nemohli spoločne akože byť spojené. A zase na druhej strane, ak navrhujete zrušiť túto komisiu, je potrebné vysporiadať sa aj so všeobecným záväzným nariadením 3 z roku 2010. Nie komisiu zrušiť, iba zrušiť tú prvú časť komisiu na školy. Čiže tá komisia, ten názor komisie by bol iba komisia pre ochranu verejného záujmu. Tak, presnejšie povedané. Tak by ostal názor tej komisie aj obsahov. Ja nevidím v tom dôvod, akože nevidím. Prečo? Nevidím zákonné prekážky, ak pán právnik povie. Keď vám môžem, ďakujem. Ide len o to, že ak by bola splnená ďalšia podmienka, to je, bolo by to zoskupenie tých členov splnené to, že bolo zástupca každej politickej strany a nezávislých, nevidím problém, aby boli spojené. Aj keď zákon hovorí, že osobitná komisia, ale hovorí kvôli tomu osobitná, aby tam malo proporcionálne rozdelenie zástupcov jednotlivých strán a nezávislých kandidátov.
Čiže ak máme zahrnutý zoznam, poviem teraz predsedov a členov ako je, aj keď sa teraz o členov nebude hlasovať, ale bude zachovaná tá proporcionalita, nevidím problém v tom, aby to bolo spolu. Je pravdou, ako hovoril aj pán Novotný, komisia za posledné 4 roky na chybovanie sťažnosti zasadala iba jedenkrát, čiže nie je to nejaká vytvorená komisia, ani nejaká to, tak ďalšie pripomienky alebo názory. Takže pokiaľ nesmieme naďalovať, čiže znova budeme hlasovať o návrhu pána Novotného, čiže je to návrh, aby komisia číslo 8 pracovala ako komisia pre ochranu verejného záujmu a nebola zlučená s tou časťou komisia na vydávanie sťažnosti. Kto súhlasí s týmto návrhom, prosím? 4, 10. Ďakujem. Čiže proti? Zdržal sa 1. Takže komisia by teda pracovala bola by to komisia pre ochranu verejného záujmu. Myslím, že sme vyčerpali všetkých 8 komisí, ktoré boli navrhované a môžeme pristúpiť k našemu bodu, to je návrh na obsah práce.